6-9 6-9, spočítaj to, žiadny stres. Nočné vibrácie, hádam, vieš. Basy, duny a žiadne flexovanie. Ten rytmus ma tlačí. Svetlo telefónu žiarí, keď píšeš. Jeden pohľad povie viac než veta. Pomaly, žiadne naháňanie. 6-9 napätie rastie. La-la 6-9, vznášame sa. Áno, nech to vibruje. Žiadne čakanie, 6-9, áno, vyvyšujeme sa. 6-9, cíti to vo svojom tele. Pomalý zmysel, bez hanby. Celú noc žiadne ospravedlnenie. 6-9, čistá energia. Oh yeah. 6-9, nočná situácia, slmené svetla, konverzácia. Každý dotyk buduje túžbu. Áno, žiadne vysvetlenie. Priblíž sa, cíť pohyb, koža na koži. Emócie, srdcový tep, synchronizovaný. 6-9, hladký pohyb. 6-9, range. Nech to teraz lesne, jebe si hlasno, žiadne pochybnosti. Ruky hore, potom sa sklon dolu. 6-9, nech sa celá miestnosť pohne späť. Nezlom zvuk, tie isté čísla sa otáčajú. 6-9, cíti to teraz. TikTok vibe zatvárame. 6-9, žiadne sa na celá miestnosť sa trasie. Žiadne čakanie, 6-9, 6-9.